Čaute, v našom videjku Vikinka pije mirindu hrušku. A ja si tiež zapijem. Čaute. Takže hráme sa s našimi Marťanmi. Očakávajte také dlhšie videjko. Očakávajte 50 minút. Laša. Nehovorte to. Laša. Ten svojami stoja to s vami. Laša. Trošku sa blázime. Laša. V škole sme mali očap, teoretickú časť a zajtra pôjdeme do prírody, takže o tom budeme hovoriť vo videjku. Čaute, Laša.